Ahojte priatelia, momentálne sa nachádzame pred divadlom Pavla Orsega v Jezdoslava. Je tu veľmi pekná atmosféra a prišli aj priatelia Miro Čimo. Mirko, chcem sa ťa opýtať, prečo si prišiel na túto akciu a prečo chceš ukázať, že stojíš za Slovenskom a prečo si vážiš vlastne našu históriu? Vieš čo, je to veľmi jednoduché. Ono už nejaké hranice sa prekročili a keď tomu nepovieme jasne, že nie, že toto sa nám nepáči, toto sem nepatrí, pretože tu majú vysieť naše štátne znaky. Má tu vysieť slovenský dvojkríž, slovenská vlajka. Sme na Slovensku, toto je hlavné mesto Slovenska, Bratislava a tu žiadne tieto dúhové, ktoré ani nie sú oficiálne vlajky vlastne a tieto veci tam nemajú čo robiť. A už vôbec ne dehonestovať nejakú hlavu, odrezanú a podobne. To prekročilo veľké červené čiary. Mirko, čo povieš na to, že my sme spustili trošku tú lavínu a viac ako 13 tisíc ľudí podpísalo za 4 dní petíciu, aby boli okamžite odvolaní z vedenia vlastne tohto divadla. Tak čo povieš, ako sa k tomu postavil národ? Tak tam je jednoznačná odpoveď na všetko. Proste národ treba počúvať, pretože keď národ má takýto názor, tak proste ho treba rešpektovať. Aj tí politici, aj každý, kto tam je nominovaný do nejakej funkcie, rátane riaditeľky divadla, proste musí rešpektovať náladu spoločnosti a verejný záujem. Čo povieš na to, aká je tu atmosféra dnes? Super, ja som veľmi spokojný. Prišli sme aj s Joškevom Mávlikom, s mojim spolukandidátom, to tu podporiť. Tohle vyrať, že si tu aj tým skalaňmi. Super, ja som najspokojnejší. Super, ja takisto poviem na to, že vidím tu konečne, ako môžete aj vy vidieť, naše národné vlajky, slovenskú vlajku, slovenský štátny znak, slovenské symboly, žiadne dúhové vlajky, nikto z nás si nepraje. Veríme a vieme, že máme tu otca a matku, ženu a muža a nie 72 transformerov, ktorí niekto tu chce niečo toto šíriť. Mirko, ty si sám tiež otec. Máš rodinu, verím, že tiež sa ti to nepáči. Skús niečo k tomu povedať. Vieš čo, ja som si není istý, či oni sú si vedomi toho, čo robia. Pretože tu sa jedná, keď niekto chce zmeniť pohlavie, je to chirurgický zákrok, je to hormonálna liečba, čiže chemická kastrácia. A ja som si není istý, či tí ľudia sú si vedomi toho, čo robia svojim deťom. Podľa mňa nie, pretože ten človek není schopný potom ani splodiť, ani porodiť, tam končí celý rod a vlastne to sú doživotné následky, či už fyzicky, alebo duševne, to sú mrzaci. Takže určite vás budeme informovať o ďalšom priebehu. Zatiaľ vám prajeme pekný deň a vidíte, že Slovensko vie, na akej strane stojí a stojí za svojou rodinou, za svojimi symbolmi, za svojim národom. Pekný deň, priateľi. Krásny deň. Treba povedať si prvom, že tento objekt, táto presta tu bola nainštalovaná na konci 60 rokov, bola zástica drevenie, tapetami, že konkrétna osobnosť počasie bola konštatovať, že mala za sebou osobu, ktorá jej naozaj držala srba. Mám priamo dokumentáciu, ja nikto ju nemá, a nemusela sa zakrýť do chrámu v Levoči, aby sa on z ďalekého frontu dostal na územie Slovenska, bolo možné tak spraviť iba tou metodikou, ktorú možno poznáte z filmu Dážnik svätého Petra. To znamená v nejakej duti. Treba povedať asi toľko, pretože tieto historikatívne prvky a odkazy je potrebné poznať, je potrebné na nich stávať. A náročnosť. Je možné obsahisticky vykladať, čo tam je, čo tam je a čo je politické. V prípade antropologicky váži približne 7 až 4 kg. To je guľa ľahký atletik. Ona má v slovenských a maďarských historikách. Thank you.
Ďakujem.